Pozdravujem priateľov včelárov. Chcem ukázať video prvý deň včielky po premetení na medzisteny. Ako to tu vyzerá. Keď niekto povie, dnes je 6. august, že včielky nebudú stávať, tak vám poviem, že jednoducho nemajú na výber. Potrebujú rýchlo vystavať. Vyťahneme jeden plast. Zatiaľ dostali zhruba asi 2 litre sirupu. Roztok 1:1. Rozmer ramikovej miery je typ C, čo je zhruba na výšku 34 cm cca. Zatiaľ je to hneď zanesené sladinou. Oni pekne potom urobia taký pekný venec, urobia miesto na plod, aby matka mala kde klásť. Zhruba na 5. 6. deň matka začína klásť bez problémov. Čiže medzi tým ešte stihnem zaliečiť, keďže sú bez plodu. Takže pekný deň, majte sa.